Martin, ty píšeš, že neviem, či sa pamätáš, ale minulý týždeň som sa ťa pýtal na sebamotiváciu. Vrával si, že je to o zvyku robiť nejakú činnosť, a teda ako by som odlíšil prokrastináciu, či je tu nejaký rozdiel. Napíš mi konkrétny príklad, je to o tom, že si vytvoríš zvyk robiť nejakú činnosť, tak ako máš zvyk, že ráno máš nejaký rituál, ráno sa zobudíš, ideš na vecko, potom sa oblečieš, ideš do školy. Je to nejaký návyk, ktorý robíš, alebo niekto iný má návyk, že sa zobudí, umie si zuby. Neodkladaš to, nie je tam prokrastinácia, pretože je to tvoj návyk. Takisto si vieš vybudovať návyk, že prídeš do školy a pôjdeš sa učiť, alebo prídeš do školy a pôjdeš sa učiť cudzí jazyk. Alebo že začneš pravidelne cvičiť. V tom prípade neprichádza do úvahy prokrastinácia, pretože ty vieš, že prečo to robíš. Vieš, že čo ti prinesie tá činnosť, ktorú robíš, čo naopak strátiš, keď tú činnosť, keď ten zvyk nebudeš mať. A je to v tebe pevne uložené, je to v tebe vžité. Budem to rozoberať vo videu, v rozhovore s Jarom, ktorý ma naučil tú techniku, ako ich robiť.